Vítajte v Šimak zámok Pezinok. Volám sa Lukáš Pilak a som riaditeľ hotela. Po dlhej a ťažkej skúšanej dobe v gastronómii, v hotelierstve a v cestovnom ruchu by sme si vás dovolili radi privítať opäť na zámku. Ale poďme postupne, možno hľadáme práve teba. Na znovu otvorenie zámku hľadáme nových zamestnancov pre mojich kolegov na rôznych oddeleniach. Zuzka hľada možno práve teba, pomôže aj ty zdvíhať telefóny, odpovedať na maily a ubytuj ty možno prvého hostia. Celý náš hotel potrebujeme pred sezónou poriadne preupratovať a pripraviť. Naša housekeeping manažerka Kristýna je zatiaľ na to sama. Pomôžeš jej? Náš šéf-kuchár Martin Novák potrebuje zase pomoc v kuchyni pri varení jedál. Verím, že práve ty budeš jeden z tých a pomôžeš mu s tým. Zlatú sálu využívame najmä pri usporiadavaní rôznych typov kongresov, veľkolepých svadieb alebo oslav. A práve aj tu hľadáme čašníkov. Ak si sa nenašiel na banketovom oddelení, viem ti ponúknuť našu reštauráciu Palfi alebo Zámockú viechu. My sa už veľmi tešíme, keď znovu otvoríme brány našeho zámku, ale k tomu potrebujeme kvalitný personál. Pridaj sa k nám, tešíme sa na teba. Pozrite si zoznam všetkých voľných pozícií na našom zámku a v prípade záujmu nám pošli svoj životopis na jobs@zamokpezinok.sk. Tešíme sa na teba. Váš Šimák Zámok Pezinok.